Viete, ktorý minerál je najpodceňovanejší? Väčšina populácie ho má nedostatok a pritom je pre ľudské zdravie veľmi dôležitý? Potrebujeme ho vo veľkom množstve, až 4500 mg každý jeden deň. Viete, o ktorom minerále hovorím? Hovorím o draslíku. Draslík je veľmi dôležitý pre naše svaly, aby mali energiu. Takisto je veľmi dôležitý pre náš nervový systém a pre naše srdiečko. Podporuje normálny krvný tlak a je veľmi dôležitý pre správnu činnosť našich obličiek. Nedostatok tohto minerálu môže spôsobovať svalovú slabosť, únavu, krče či poruchy srdiečka. Nadbytok tohto minerálu je veľmi zriedkavý, ale môže nastať pri poruchách obličiek alebo pri užívaní niektorých liekov. Ako som povedal, odporúčaná denná dávka je 4500 mg draslíka, ale môže byť vyššia pri športe, nadmernom potení alebo pri hnačkách. Pre predstavu, jeden stredne veľký banán má okolo 450 mg draslíku, jeden pomaranč má okolo 250 mg draslíku, jeden stredne veľký zemiak má okolo 500 mg draslíku a so šupkou môže mať až 900 mg draslíku. Ďalej ho nájdeme v brokolici, v paradajkách či v avokáde. Ak sa vám moje video páčilo, dajte like a zdieľajte.